Ahojte, ahojte. Vraciame sa zase ku hre Pathfinder Kingmaker po veľmi dlhej pauze a ideme do ďalšej časti. Predtým, ako sa tam pozrieme, tak by sme mali na seba snáď načarovať nejakú odolnosť proti jedu, lebo vidím, že kadejaké... Kadejaké srandy, typ pavúčiky, sú tu viac menej normálne. A takisto by sme mohli napríklad požehnať, lebo jeden nikdy nevie. Výborne. Zneviditeľníme sa snáď a poďme ďalej. No, tak naozaj... A nejaké masterworkové veci by sme mohli pobrať, samozrejme, aj keď sem sa podľa mňa ešte vrátime. Tak kto vie. A tá je masterwork. Dobre, takže... Stačilo. Aha, knižočka. Takže dlhá cesta jaskyňami okolo Silversteppského jazera priviedla našich hrdinov k ďalšej veľkej, ale úzkej praskline v stene. Tentokrát však prasklina vyzerala odlišne od tých predchádzajúcich. Začali sme sa domnievať, že sme blízko niečoho záhadného a magického. Viac a viac divných rastlín sa zjavovalo na stenách jaskyne a na jej podlahe. Machy a lišajníky, takisto veľké kvety, obrovské hríby a kríky, na ktorých vysoli veľké šťavnaté obule. A samotná tá prasklina bola rovnako divná ako jej okolie. Vyzerala ako čistá tma, hlboká a temná, a táto tma sa prevaľovala v samotnej tej praskline. Ale čo ležalo za ňou, si netrúfal nikto z nás odhadnúť. Zachytili sme prúdenie strhliny, ktoré vyzeralo, alebo ktoré sa správalo ako dých, ktorý víril prach v blízkosti strhliny. No, tak ja by som sa radšej porozhliadol, samozrejme. Nemusíte byť zrovna druid, aby ste pochopili, že rastliny pod našimi nohami boli divné. A to sme ešte mierne povedali. Boli príliš veľké alebo príliš vysoké a veľké kvety mali neprirodzené odtiene, z ktorých nás boli oči. Možno to spôsobovala pôda, z ktorej rástli, ale to si mohol byť istý, čo to vlastne bolo. Rastliny pokrývali nielen podlahu, ale aj steny. Vo všetkej tej tme sme videli žiariť ostrovčeky letelkujúcich lišajníkov. Ako keby to nebolo dostatočne divné, tak z lišajníkov vyrastali vonky, na ktorých konci viseli plody zložené z mnohých plôšok. Najlepšie by sa to asi dalo povedať. Možno semená týchto rastlín pochádzali z druhej strany úzkej trhliny. Takže z druhej strany cítili vôňu nejakých peľov, že by za ňou bol zdroj týchto divných rastlín. Takže sa tam vybrali, prepchali sa trhlinou so vzdychmi a nadávaním. No, Lindsay to píše, ako keby tam bola, aj keď nie je, samozrejme. Prešli na druhú stranu. Bolo to, ako keby sa prepadli do sinkhole, akože závrat, ale proste nejaká priepasť alebo niečo také. No a teda zrazu sa ocitli na druhej strane. Bolo to pocit, ako keby padali, ale pristátie bolo pomerne mekké. Dopadli do vysokej hustej trávy. No a v podstate nikomu nebolo tak celkom jasné, kde sa nachádzajú.
fajn, takže sme niekde. Aha, pavúčik. No, ja by som to asi vyriešil. Ja by som to asi vyriešil takým spôsobom, že keďže pavúčik, tak asi ideálne nejakou bombičkou a niečím takýmto. No a tu na pani slečna by mohla tiež niečím prispieť. No, mal by som mladého rýchlo stiahnuť. Aj keď. No, to sa moc neoplatilo. What's new? Agritium Turinox. OK. Sú tu nejaké predmety. Pavúčie nožičky a to je všetko. No dobre, ja by som to asi tak urobil. Mimochodom, Havinko je na tom celkom dobre, aj keď asi Havinko by som mu nemal hovoriť. Magritium Turinos. Dobre. A asi by som pokračoval v plazení. Že tu sú nejaké zelené hmly. Tie zelené hmly by mohli byť prípadne aj toxické. To je niečo podobné, ako bolo v tej dedine, kde je stará Beldejmová. Blood for Gorum! A clever ploy! Dawnflower! Grant me strength. I didn't even break a sweat. Mám taký feeling, že tu na milosť pán si zabudol načarovať trnenie. Inimosi travisi. No, takto nejako. I'm thinking. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Čo je toto? Vták. No dobré, vtáka budem študovať potom. Že sú tu nejaké padnuté pavúky. Do tej hmly by som asi radšej neliezol, ale vyzerá to, že tá hmla, že to je jediná cesta, pretože všetky tie ostatné, áno, to sú proste izolované, ako to nazvať, čistinky. Proste nedá sa ísť inakade ako cez tú hmlu. No dobre, tak poďme preskúmať toho vtáka. Vták s jasnými pierkami spieva svoju pesničku a vôbec sa nebojí. Asi ho máme zobrať. No a asi nebude inej možnosti, ako vliesť do niektorej z tých hmiel.
Dobre, skúsme teda tadeto, snad to nie je jedovaté. Koniec koncov máme tu delay poison, takže... Aha, to je tá nymfa. Strážca rozkvetu, či ako je to hovoria Guardian of Bloom. Že to bol nejaký... To bolo niečo, čo sa tam predtým stalo, alebo ako tomu máme rozumieť? Čiže zase je to orámované týmito zelenými srandami, hmlistými. Pozriem mapu. To vyzerá, ako keby toto bola iná mapa ako tá predchádzajúca. Ale nič, nikde, ani nič necítime. Aha, ho. Blúdičky. Okos, to čo je? Listen to me, trespasser. You sought a kingdom. I seek something simpler. Hachi. Kula chce ospravedlnenie. Steal a kingdom for yourself, so must you do again. A thousand times over. For a theft, a true theft, must be practiced to be earned. It will be a lengthy task. This is how it shall be measured. Make ruins of kingdoms. When each is dust, the grains shall gather in this vessel. When a thousand grains are gathered, bring it before us as an offering, so that an eldest may sip from it. When that is done, your trespass shall be forgiven. Where will I find so many nations? It is... An impossible task! How? Let your unrequited love guide you. Guided you to your first kingdom. So shall we then. Seek it, hunt for it, lust for it. Let the emptiness inside you become your deadliest weapon. It is not an impossible task. After all, what use is an apology that cannot ever be given? Forget it. Tak, to je naozaj zvláštne. Ono to vyzerá, že tá nymfa Guardian of Bloom má nejaký problém a tá ohnivá guľa Lantern King chce niečo ako ospravedlnenie a chce od nej, aby v podstate vyrobila 1000 kráľovstiev, ak to správne. Áno, 1000 times over. Lebo ona asi nejakú krajinu chcela. A aj sa jej to asi takmer podarilo, ale zle to dopadlo. A Lantern King teraz chce ospravedlnenie, ktoré má spočívať z obete asi 1000 ďalších kráľovstiev, že ona má znovu a znovu zakladať a ničiť kráľovstvo, a správne tomu rozumiem. Zaujímavé. Že to vyzerá byť celkom také
No, zvláštne. Tu je zase zelené čosi. In due time. Daj z tej podstavec. Vzhľad podstavca sa mi vôbec nepáči. Nie sú tam mreže ani nič podobné, ale vzduch útlaku sa rozprestiera okolo. To je divné. A moment, a je to zaujímavé. No, nevieme sa dostať nikde ďalej zase. Možno by sme zase mali zvoliť nejaký správny smer. No ja viem, skúsime. Skúsime sem. Aha, starý gnóm. Tak sa zviditeľníme, ale dobre, čo keby sme to tu preskúmali predtým, ako, a to je zase ten istý podstavec, to vyzerá byť. No a zase sa bude dať, že zase, to je asi ten istý podstavec, ako keby bol na viacerých miestach. Vyzerá, že tu sa dá oddychnúť, s chlapíkom si pokecáme za chvíľu. Že tu je ďalšia taká hmla. Nazvime ju, že teleportovacia hmla. Jazierko nejaké. Aha, čiže tam sa nedá dostať. No do hmly nejdeme radšej. Ideme si teda pokecať s gnómom. Tak sa mu zviditeľníme. A ideme na to. Takže, milý gnóm. Starý gnom vyzerá opotrebovane, je pokrytý vrstvou prachu, ako keby tu sedel už nejaký čas bez pohybu. Hrbát má zhrbený a ako som sa priblížil, otočil hlavu ku mne a obdaril ma divným polovičným úsmevom. Vítaj, poď bližšie, neboj sa. Zvuk tvojich krokov mi pripomenul. Klesil hlavu a zostal ticho. Aj keď jeho pery sa pohybovali ďalej, ako keby si niečo potichu hovoril. Á, jubilost. No jasne. Môžeš stretnúť mojich bratov na najneočakávanejších miestach. Čo robí slovné spojenie neočakávané miesta dosť bezobsažným, pokiaľ ide o gnómov. Kto si a čo hľadá a čo je to za miesto? Deti, vy ste také zvedavé otázky, viac otázok a ešte viac otázok. Ktorú mám zodpovedať prvú? No, kto si?
som starý muž, pozostatok minulosti vo svete, ktorý sa príliš nestará o plynutie času. Zhruba tak, ako sa ty staráš o dých, ktorý dýcháš. Toľko stratených vecí a toľko ľudí zanechaných a ja som stále tu. Alebo toľko ľudí odišlo, no. Čo je to za miesto? Je to počiatok pred všetkými ostatnými počiatkami. Ozvena, ktorá sa narodila pred zvukom. Značka na okrajoch posledných textov, urobená bohmi, keď na nich prišla núda. Je to svet, ale úplne iný ako všetky ostatné svety. Sme v prvom svete? No a kde inde? Uškrnul sa. Drahý pane, mám pre teba 1127 otázok, približne. Jubilost si odkašľal a napriamil sa, ako keby sa snažil predstierať nejakú autoritu. Odpovieš mi aspoň na jednu? Zistil si, prečo gnómy opustili prvý svet? Nie. Naozaj? Nie? Iba nie? Finálne a absolútne nie? Bez akýchkoľvek vysvetlení? Jubilost bol značne sklamaný. Ak hľadáš hada? Nepýtaj sa na smer jeho stopy? Divné. Ale poviem ti, títo iní, tí nikdy neodišli. Oni nikdy nikam nešli, oni proste zmizli. Každý zmizol. Neviem ti povedať viac. Koho myslel tými inými? Asi ťažko povedať, poďme ďalej. Priviedli ma sem problémy. Možno budeš vedieť niečo o tom, čo sa deje. Toľko zmyslu skrytého za jedným možno. No, tak sa pýtaj. Monštra povstávajú zo semien portálov do mojej krajiny. Vieš o tom niečo? Monštra? Nie. To sú iba stvorenia, vyľakané ako ty a vzdialené od domova ako ty alebo ja. Žili tu so mnou nekonečne dlhý čas a boli mojimi jedinými priateľmi predtým, ako Bloom rozkvitnutie roztrhlo svet. Nie je to ich chyba. Zapečať Bloom, teda rozkvet, ja viem. A tvoje problémy prestanú. Ó, jasne, príšery nemožno obviňovať, boli len hladné. Ale potom nemôžeme nikoho obviňovať, že? Ja len chcem odťať posti na tých hlavy. Jasne, nikoho nemožno obviňovať z ničoho. Ty a oni máte veľa spoločného. Ako sa môžeme odtiaľto dostať? Gnom sa odvrátil a pozrel na svoje chodidlá na dlhú dobu, niečo si mrmlal a po chvíli sa na mňa znovu otočil. Je možné odtiaľto odísť, ale aby si sa vrátil, potrebuješ Beer the Brand of Her Wrath niesť niečo jej
prízraku. Ale nie je to nič, čo môžeš nájsť. Nie... Je to niečo, čo musíš inšpirovať. Moment, inspire môže znamenať aj vdýchnuť. Zaujímavé. Musíš ju nasledovať, bohyňa, ktorá padla. Musíš vidieť svety očami, rozoznať jej hlas medzi tisícmi iných hlasov, ísť po jej cestičkách, zobudiť jej prízrak a potom sa budeš môcť vrátiť domov. To je tá bohyňa, o ktorej hovoríš. Guardian of the Bloom. Naša milovaná nymfa, ktorá robí problémy. Chcela sa stať viac ako tým, čím bola. A chcela si privlastniť niečo, čo nebolo jej. Taká mocná bola pieseň jej hrdosti a tak rýchlo bola umlčaná. Ako noc, jediná noc vo väzení, v osamotení, v očakávaní jej budúceho osudu. A jej hrdosť sa stala strachom. A strach sa zarezáva hlboko, ako najhorší zo všetkých jedov, zúfalstvo. Vieš, ako také emócie chutia? Ani nemyslí na to, že by si sa chcel napiť tohoto jedu. Vezmi kvapku tohoto jedu z miesta, kde semená tohoto, kde sa kde boli rozosiate semená tohoto prízrak. Keď sa prízrak prebudí a naplní všetko na vôkol, priblížiš sa o krok tvojmu domovu a k porážke opäť rozkvetu. Nasleduj môj príbeh. Všetko si dobre prezeraj, pozorne počúvaj. Neznáme môže byť skryté vnútri známeho a veľa nezvyčajných veľa nezvyčajného sa skrýva za obyčajným. Vezmi si moju lucernu. Pomôže ti osvetliť tvoju cestu a zapamätaj si. Ani dnes, ani zajtra, ale privoláš padnutú bohyňu. Takže toto je akože skrátená verzia alebo niečo také. OK. Krátka verzia. Jedna, ktorá spievala, umrie s zúfalstvom v noci. Jedna, ktorá je mŕtva, otrávi čistú vodu. Jed zrodený zo smrti. Prebudí prízrak. Aj cestu. Zaujímavé. Videl som tu niečo zvláštne, víziu ženy a veľa ďalších vecí v hmle. Zjavili sa predo mnou a potom zmizli. Bohyňa tade raz prešla, hrdá, zahorknutá, ktorá spadla tak hlboko, ale nikdy nepadla na kolená. Jej kroky sa stále ozývajú,
utiatichom a soľ vo vzduchu sú jej slzy. No, dobre. Zvláštna žiara sa zjavila v gnomových očiach. Keď sa priblížil, na moment som si myslel, že ju vidím znova. Ten spôsob, ktorým pohybuješ a sila, ktorú vyžaruješ a nehmotná koruna novozrodeného kráľovstva nad tvojim obočím, nemôžeš ju vidieť. Nemôžem ju vidieť, ale môžem vidieť váhu, ktorú nesú tvoje ramena. A tvoje spojenie s tou, ktorá padla, je silnejšie, ako si myslíš. No dobre. Zaujímavý príbeh. Zaujímavý príbeh. Asi by sme si mali pozrieť žurnál. To bolo. Takže máme tu len toto. Je to naozaj zaujímavé. Dobre. Čiže dal mi nejakú lucernu. Ničo? Asi by som ju mal nájsť niekde na kon... Áno, aha. Aha. A... Time's not waiting. A takto sa to dá vypnúť. Uvidíme, čo to robí. Ale... Čiže... Tá veršovačka... Znela ako... Asi toto. To, čo spieva, umrie v noci od zúfalstva. To, čo umrelo, otrávi čistú vodu. Jed zrodený zo smrti je to, čo privolá prízrak a otvorí cestu. No dobre. No, ešte máme dosť zdrojov, tak by sme to tu mohli preskúmať ďalej. Táto lucerna je celkom zaujímavá v tom, že mala by znemožniť teleportáciu tou teleportačnou hmlou a mohli by sme sa ešte zneviditeľniť a predbežne aj vypnúť umelú inteligenciu. No to nie, to nie. Čiže mali by sme možnosť celú túto mapu preskúmať. Ojojoj, tak moment. Tak tu by sme mohli urobiť takú vec, že tento by mohol... Alebo táto by mohla požehnať. Tento má načarované protijedu z Meodóny, dobre. Čo by mohol? Bola čo by mohol, ale otázka je čo? Je toto Bane. Prekliatie. To môže potom, keď boj začne.
ochrana pred zlom. Neviem, či tie potvory sú vyložené zlé. Čo je toto? Ochrana od energie. A mohol by, povedzme, štít na seba načarovať ohnivý. To je v poriadku. Tento by si mohol nejakou stakou sa zbroj. Takto. Výborne. A teraz kombo. No, ona by ešte mohla tiež nejakú zbroj. Výborne. No a teraz... už máme zapnutú AI. Sa kedy stalo? Takže ona by mohla napríklad... Lávový pit. Tento by mohol napríklad Fireball a tu nám pán kolega, keby mal aspoň nejaký zvitok, ale je toto, a to je nič. To je dobré. Ja by som mohol začať okamžite páliť. To je dobré. No a poďme na to teraz. Aj, tak to sme minuli s tou smolou. Tak ale aspoň dačo. No dobre, tu na pán kolega môže. To je celkom efektívna metóda liečby, keď sú všetci pokope. No tu na pani kolegyňa, akú má najsilnejšiu liečbu, túto? Magritium Turinos. My skills are getting rusty. Magritium Turinos. No dobre, zatiaľ stačí. A sú tu nejaké predmety, tak iste. O. Takže dačo máme. Ale mali by sme sa zakrádať. All according to plan. Tuším, sa dostávame do tej oblasti, kde sme sa vynorili na začiatku. Ťažko povedať. Áno. Tu by sme sa mohli aj odmaskovať. Fine.
Takže je na mape nejaký lút, tu je nejaký lút, aha, iba pavúčikovia, takže mali by byť lútnutelní. Sú, na podiv. Tak dobre. That is not far. Vrátime sa naspäť. Ale máme dosť zdrojov, keď sa nad tým tak zamyslíme. As it should be. A tu by sme sa mohli opäť zneviditeľniť. Možno aj zdebilniť. A tu je nejaký Velmerber. No dobre, tak to musíme zase nejakým spôsobom takto. Potom povedzme takto. Neviem, či to je také, že zaručený zásah, ale no kto vie, kto vie. Stále máme požehnanie, výborne. Tu na tento pán by tiež mohol. Aha, zabudol som. Prečo sa nehýbu? Prečo sa nehýbu? Však som zapol umelú inteligenciu. Zlé. Veľmi, veľmi divné správanie. No dobre, tak nič sme nedosiahli. Once a girl told me my eyes light up her world. I said that the blessing of Sarenrae will light up her soul. She seemed disappointed. Zaujímavé. A ak máme v inventári nejaké liečivé zvitky, asi by sme ich mali teraz použiť. Alebo radšej nie, lebo nevieme, čo nás čaká. Tak ríš. Dobre. Yes. Magritium Turinos. Done with waiting. Magritium Turinos. Tak to bolo celkom dobré.
Magritium Turinus. Musíme ju dostať aspoň do toho zeleného. Magritium Turinus. Fajn. Ako je na tom zvieratko? Na podiv veľmi dobre, fajn. Takže umelú inteligenciu by sme asi nemali moc vypínať a radšej sa spoliehať na včasné zastavenie. In due time. Aha, ďalšie zjavenie. Je tu tak ticho. Nepočujem ani svoj vlastný tep. Stále mi bije srdce v hrudi, alebo mi zobral aj to. Som prekliatá sama v tichu. Čo mám robiť, čo? Zaujímavé. A tu je niečo, tak to za chvíľku preskúmame. Vlastne preskúmame to hneď. Jazierko je hlboké a voda studená a hoci je povrch pokojný, môžem počuť slabé vzdychy, ako keby niekto pod vodou si smutne niečo sám pre seba mrmlal. Idem čumieť do vody. Takže vidím odraz krásnej ženy, ktorý sa zostruje. Sedí na brehu a fňuka. Ale keď sa prizriem bližšie, obraz zmizol. Takže hodím žabku. Nič. Ochutnám vodu. Chutná horko so stopami soli a ako sa soľ dotkne jazyka, cítim ostrú bolesť v srdci, ako keby ma zrazu niekto prebodol, nie čepeľou, ale bolestivou spomienkou na nejakú stratu. Dobre, tak máme nejakú tú liriku a možno by sme sa zase mali zneviditeľniť. Že tu je tá hmla, tá druhá. Just for the case. Idem overiť, či sa dostaneme k pavúčikom. Áno, tak môžeme sa vrátiť, myslím. Tá neviditeľnosť podľa môjho názoru je docela užitočná. Oj, oj, čo je to? Dveomerber. What's new? Dobre, čiže požehnať môže kto? A tak náš hlavný požehnávač, čo už s ním? Toto je čo? Toto je Restoration. O, požehnaj, chlapče. Tak, a teraz by sme mali s týmto niečo urobiť. Čiže tuto pani kolegyňa by mala zaútočiť niečím ostrým. Tak iste. Jeden. Čo tuto tento pán? No určite by si mali zdroje trošku strážiť. Pánovi expiroval tancíř. Asi preto, že zahynul v jednou s mrďou. No jasne. Takže mal by na seba aspoň Shield of Fate nakúzliť. Tuto pani. Divine Favor. Výborne. Čo môže použiť? Ona má tých kúziel celkom dosť v podstate ešte.
to by nemuselo byť také zlé. Time's not waiting. A samozrejme tuto pán takto a tento pán asi takto. No moment, moment. No opäť, máme tu smoliarov so slabou výstrojou a výzbrojou. Ako je na tom zvieratko? Stále veľmi dobre. Zvieratko je na podiv teda v pohode. Skúsime ich vypitvať. Nepodarilo sa, škoda. Ale tu sú nejaké vajíčka, alebo ktorý je azandalát. Dobre, a asi by sme sa mohli znovu nejako doliečiť. Výborne. Focus on the goal. Ready and willing. I'm listening. No, túto pani ešte by mohla napríklad tohoto pána. A má vlastne ešte nejaké iné kúzla? Ja sa obávam, že už ani moc nie. No, ona už sa vyčerpala. V podstate už má iba zvláštne schopnosti. Dobre. A ešte by sme mohli skúsiť Valériu uzdraviť. Patricium Turino. Dobre, aspoň takto. Mohli by sme teda ísť ďalej. Dúfam, že... Aha, dobre, je tam nejaká otvora, ale ešte... by sme mohli pokračovať. Á, výborne. Takže mohol by to ísť. Odistiť. Aha, ja si myslím, že tuto by dosť mohli pomôcť jeho bombičky. Dobre. No, takže mohol by to. Výborne. A je tam dačo? Ani nie. Ale... mám taký zlý pocit, že tieto pasce budú všade. Teda tie svormy nepriateľov. Ja by som možno týchto proste vypol. Nechal to na ňo. Výborne. Jubilos by na tom vlastne mohol do nejakej miery oleveliť. Á, výborne, takže zase... Tak, super. You can thank me now. Výborne, 540 bodov za tú jednu vec, to je veľmi slušný výkon.
I move unseen. Aj, aj, no zase by mohol my skills are getting rusty. Použiť ten svoj splash. We'll do it the hard way. Dobre. Takto. A zase. A. Zase ďalší oný. Takže nejakú pastu schytal. Fú, tak to je zlé. Takže všetci IQ idete. Dobre, teraz quiet, I'm thinking. By mohol mať nejaký lektvar. To je toto. Á. Dobre, lepšie ako nič. Child's play. Výborne, výborne. Dá sa očakávať, že všetky tieto... Áno. Že všetky tieto veci budú mať tie... Whatever the rest of you are doing, protect me! Tí, čo majú ohnivé meče alebo kyselinové, tak tí sú celkom odolní proti týmto swarmom. Výborne, to sme radi. Dobre, tu na... Áno, takže zase by sme ich mohli niekam ďalej stiahnuť. No, už nemá tých liečivých peciek veľa. Že nejakú zbraň sečnú alebo akú, čo by mala tie ohnivé veci, to by bolo fajn. On má reálnu šancu poleveliť, teda nemám ho úplne zvládnutého, teda odpamätaného, že ako je na tom s levelením, a tak zase stiahnuť všetkých, okrem neho. Super, super, super. Keďže ho plánujem na dlhšiu dobu vymeniť. Aby sme sa dostali v príbehu ďalej. Totiž potrebujeme, aby s Octaviou chodil ten jej pračlovek, aby sme sa ďalej posunuli. Enemy approaching. Dobre. Yes. Child's play. Tak to bolo veľmi dobré. Čo bude ďalej? Ja by som ešte tak povedal, že... Jeden nikdy nevie. Čo je toto tu? Á, tu sme vlastne už boli, dobre. Tu je nejaká hranica niečoho.
nikto nikdy už neuvidí moje slzy znovu, ani smrteľníci Golarionu, ani ten, čo ma preklial. Želal si ma vidieť, moja pani? Tvoja pieseň je dnes taká smutná, čo ťa trápi? Tvoj posledný rozkaz, moja pani, vyľakal ma. Semeno väčšine kvitnúceho kvetu je pripravené, alebo skôr by som povedal, že je pripravené, ako si povedala. Akurát, že obsahuje obrovskú silu, ktorá môže zrodiť obrovské zlo. Monštra, ktoré zamoria Golarion v stovkách, na preplnených uliciach, rušných krčmách. To je naozaj, čo potrebujem. On potrebuje vidieť kráľovstvo v ruinách. Jeho vôľa. Aha, no dobre. Dobre, takže zjavne potrebujeme ešte jedno požehnanie, čo by mohol mať túto pán. Asi bude potrebovať zvitok, teda dúfam, že ešte máme, jasne, máme. Požehnaní je to dostatok. V princípe by mohol... Až tak veľa toho zase nemôže, to je kňaz, ten nemá také pestré možnosti. Ale teda toto môže. Tak. Môže si dať ešte jednu zbroj. Pohne. Môžeme sa pomaličky zakrádať, až kým neuvidíme náš cieľ v celej jeho obludnosti. Dobre, a teraz môže začať. Tu na pani kolegyňa. Tu na pán kolega. A ten ich má ešte dosť. Tento kolega má niečo také, čo by mohol použiť v tomto peknom okamihu. U neho je to dosť zložité, on už toho veľa nemá. Aj. Do not falter. Ešte nejakú možnosť niekoho vyliečiť. Podľa mňa má, lebo toto sa dá morfovať. Tento blázen tiež ešte má rôzne možnosti. Octavia má tiež možnosti. OK, takže na podiv. Fajn, toto neskončilo až tak zle.
OK. Poďme. Aha. A tento by mu ešte mohol podkúriť. On je veľký podkúrovač. Výborne. Tak zjavne tam nič nie je. Ešte by sme mohli túto hmlu prejsť, ale tu asi nič nebude. Je toho moc malá oblasť je tam. Dobre. Mohli by sme čeknúť mapku, či sú tu nejaké akože poklady, ale jasne nie. Toto tu ešte je záhada. Takže mali by sme... Pekne po okraji oblasti to prejsť. Či sa tam dá dostať, lebo to je také zvláštne. Ako keby to čierne územie bolo proste... Well, čierne územie. Bolo to jazierko, tuším. Áno, a tu je tento pán. Dobre. Takže to je taká, také prvé koliesko. A akože co teď? Magritium Turinos. Well. No ona je už úplne vyčerpaná. Focus on the goal. My skills are getting rusty. Takže... Magritium Turinos. Once a girl told me my eyes... Už má len jednu šlehu, ale má ešte také veci ako Restoration a podobne, ktoré možno nebude potrebovať. Magritium Turinos. Aspoň takto. A mohli by sme ďalej pokračovať do tej mapy predtým, kde sme, ak sa nemýlim, našli vtáka? Alebo niečo na ten spôsob? No uvidíme. Môžeme pokračovať ďalej. Napríklad sem. Tým, že mali by sme sa zneviditeľniť. Gaining the advantage is always smart. Možno aj načarovať nejaký boostík. No to je Bane, to nie. Môže sa zísť aj viac. Akurát, že v tomto prípade už treba vypnúť tú lucerničku, lebo sa chceme dostať do ďalšej časti. Takto. No. Teraz nás to prenesie do inej oblasti. Tu predchádzajúcu sme vyčistili. Prečo nás to zviditeľnilo? Tak. Kde sme vlastne? Aha, čiže opustili sme tadeto a vyšli sme tadeto. Má to nejakú logiku. In due time. A
Ale keďže tu chceme ostať, teraz by som tú lucernu mal asi zapnúť. Tak. Ops, zase zlý ťah. Dobre, tady pôjdeme za chvíľu. To je tá malá slučka. That is not far. To je sranda, ako pravdepodobne vďaka rôznej dexterite ich to preusporiada, keď sa plížia. No. Máme lucernu zapnutú, čo je fajn. Úzke hrdlo, to nikdy nedopadá dobre. As it should be. Ja by som asi radšej požehnal. Lebo toto nemusí dopadnúť dobre. Aha, dobre. No, tak v každom prípade by sme mohli nejaké čo, no toto je Christian. Jemu ešte zostáva toto, to by som možno nechal tak. Ale mohol by ich aspoň prekliať. Tu na majstro má ešte dosť bombičiek. Aj tuto slečná ešte by mohla mať nejaké ohnivé záležitosti, ale nie len, takže aj takto. No a ja samozrejme. Luk, ale to bude širší problém toto. Dobre. Octavia už začarovala? Áno, ešte by mohla niekoho ďalšieho. Že to už použila. Na majstro by mohol. A to je jedno, podľa mňa ich dosť rýchlo dorazia, snáď nikoho neotrávia. Ono problém je, že ako bol Christian odpadnutý, tak mu skončila ochrana pred jedom, síce ešte jednu má. Fajn. OK. I see something. Nejaké dvere, tam by som teraz radšej neliezol. No, samozrejme je vhodné sa zneviditeľniť, aj keď v tejto časti sme zrovna boli a nič tu nie je. V vedľajšom inom svete je tu na gnomov táboráčik. No. Neviem, či by sa nezišlo to trošku zušlachtiť nejakým liečením, ale zatiaľ by som skúsil ešte trošku podráždiť osud. A tu zase budú podľa mňa nejaké príšery. Že zase by sme sa mali dostať k tomu jazie. Ojojojojoj. Oj, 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 oj.
Takže zase požehnanie. Takto. A teraz by sme mohli ho použiť aj na fireball. Ale koľko má fireballov túto slečna? Lebo tá by tiež ešte mala niečo mať. No má. To povedzme. A on má podľa mňa nejaký jeden zvyšný. Presne takto. A takto. Running won't help you. A takto. To sa docela oplatilo. Aj, o koľko zlyhala? 24, no tesne to podhodila. No, mali by ju ešte trošku preliečiť, len tu je otázka, že kto ešte má nejaké liečenie. Ona je už prázdna, pokiaľ viem, akože úplne. Hej. No, on ešte má nejaké liečenia. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Dobre. Ale ako takto celkové, ešte toto by sa dalo zmutovať. Prázdny. No paráda. Dobre, lepšie ako prstom do oka, ale v každom prípade ideme opatrne pokračovať ďalej. Dúfam, že sme neviditeľní. No, mali by sme byť. Čiže toto je úplne ten istý kus vody. Toto je priechod do tej predchádzajúcej časti, kde sme vlastne boli. To. Výborne. Len, či sme tu niečo nezabudli. Vyzerá to, že nie. Tie pásce, čo boli v tejto oblasti, ja si myslím, že tie budú aj v tomto už odstránené. Teda, tu vôbec nejaké boli. Pekné je, že vlastne toto je tá časť, kde sa príde najprv. Len keďže nemáte lucernu, tak ste nútení skoro okamžite pokračovať do tej ďalšej časti, kde je gnóm. Dobre, vyzerá to, že tu proste nič nie je. Aj. Takže ideálne by bolo, keby tento týpek mohol zase požehnať. Sice má tam aj Bane, to je tiež celkom dobré. Lebo jeho v tomto stave púšťať do nejakého boja je už trošku o ničom. Navyše on už nemá ani Field of Fate, on už je úplne že nechránený. Takže ak ho chcem udržať, mal by som mu dať najprv vypiť Shield of Fate. No, samozrejme, tu na náš hlavný borec môže použiť ohníček.
toto nebude tak celkom zadarmo. Ja ešte mám požehnanie, wow. No ale radšej budem strieľať. Dobre. Teraz môže požehnať. Alebo prekliať môže. Aj to by sa dalo použiť. Dôležité je držať ho mimo dosah. Fajn, toto sa oplatilo. Takže tam vlastne nie je nič, keď to takto vezmeme. Alebo že by? Vyzerá, že naozaj nie. No, dostávame sa do štádia, keď už asi nedokážeme skupinu liečiť, takže nejaký ten oddych by sa zišiel. A v podstate sme zo všetkých povzbudzovákov, liečieb a podobných vecí viac menej vystrieľaní. Takže ešte doskúmame túto oblasť. Treba si zapamätať tam tie dvere. Nemám pule tam ísť, hej. Keď sa pozrieme na mapu, tak vlastne kde to by sme sa mohli dostať sem. OK. Ak som si dobre všimol mapu, tak by sme nemali už mať v tomto okolí alebo na tejto mape žiadne stratené predmety. Hej, nič. Kto vie, čo by to urobilo, keby sme skúsili bez lucerny prejsť ďalšou hmlou. Skúsil by som ešte doliečiť, koho sa dá, ako sa dá, koľko má vlastne. Oj, zvieratko je na tom veľmi zlé. Takže zvieratko dostane nejakú tú lekciu. No počkaj, nemáme tam nižšie liečby, lebo toto je možno trošku priveľa. Nemáme už v podstate takra nič. No dobre, musíme urobiť, čo sa dá. Že tuto tento človek nemá už liečenie absolútne žiadne. Tento človek má toto. To nebolo zlé. Dokonca by som povedal, že to bolo fantastické, ale zvieratko bude na tom stále dosť zle. Takže nejaké kúzlo vyššej kategórie. Toto je presne to. Tak to bolo pekné, 49 kustov. Áno, takže je skoro naplno, to je pekné. Mohli by sme teda ešte skúsiť takú vec, že nabufovať úplne všetkým a prejsť cez tú hmlu, že čo sa stane. No, nabufovať úplne všetkým. Takže chlapec by si hlavne mal
dať ďalší lektvoš. Presne tento. A niečo by si mohla dať aj tuná slečná. Tuná ďalšia slečná. A ja by som ešte mal mať tuším toho toto. Teda dúfam, mám. Nemám, ale na to je tiež lektvar, ktorý by sme ešte mohli mať. Na tento. Takže ideme sa najprv nabufovať. Teraz určite by sme mohli požehnať. A pome na to. Aj moment. Lucernu vypnúť. Ready for anything. Kde sme? A tu sú nejaké potvory. No, zas by sme sa mali schovať. Kde sú všetci? Ako keby nás tu bolo len pár. I'll try to escape their view. Aha, tu. Takže. You can count on me. Ona by mohla hejsť. Una pán by mohol prejer. We'll do it the hard way. Dobre. No a skúsiť to môžeme. Takto. Confide in me. To bude nebezpečné. A teda akože fakt, že dosť. Ancient Wyvern, Petromer Wyvern a toto je takto. Takto. Ešte by mohla mať nejaký farbo alebo čo. A posledný. On má čo? On nemá asi nič už. Ale ešte by som mohol niečo nariadiť. Aha, asi radšej nie. Môžem mu nariadiť doliečiť tú náslečnú. Fajn. Takže máme tu pomerne dosť
čeličoho. Ešte stále sme zrýchlení, to je fajn. Musíme ich vypitovať. No, niečo sa podarilo, ale zďaleka nie je všetko. Teraz tu máme Everblooming Flower. Moment, asi by som mal zase zapnúť lucernu. Že inak povedané, sme a v tejto oblasti a mali by sme sa pokúsiť tento kvet vlastne zničiť, lebo to je zdroj našich problémov. Že lupienky tohoto obrovského kvetu žiariame kým svetlom a ich vôňa nesie stopy korenistej vône, o ktorej by sme povedali, že je čudným spôsobom uvoľňujúca. Napriek tomu však nemôžeme si pomôcť, ale výhonky tejto rastliny vyzerajú takmer predatórne. Detect magic. Takže kvet obklopuje žiariaca aura, ktorá nám pripadá veľmi známa. Niečo podobné vyžarovalo stiel obetí rozkvetu, ale v tomto prípade je oveľa silnejšia. Čiže sme pri zdroji problému. Takže skúsme ten kvet zničiť. No, ale nejde to. Bum, a je naspäť. Hej, takže toto asi nepôjde. Ale sme dobrí v tom, že vlastne vieme, že musíme hľadať niečo iné a dokázali sme bez nejakých väčších problémov odrovnať tieto otvory tu. Že budeme mať onedlho ušetrenú robotu. No, onedlho. Minimálne jeden spák, by som povedal. Ak má Tristian ešte nejaké nevyužité kúzla, mohol by to využiť na aspoň nejaké také datie Amiri dohromady, lebo teda Amiri je na tom naozaj, že dosť zlé. Magritium Turinos. A vlastne, žije zvieratko? Žije, fajn. A mali by sme sa skúsiť vrátiť, čiže vypnúť lucernu do niektorého z predchádzajúcich svetov, alebo ako to povedať. Kde sme? Áno. No, tu by už vlastne nemali byť žiadni nepriatelia, aj keď možno budeme škaredo prekvapení. Tu by malo byť to jazero. Nie? To je divné. A je tu, áno. Takže mali by sme sa ocitnúť v úvodzovkách záhadným spôsobom pri tom gnómovi. Ja dúfam. All according to plan. No, toto bude pekné. Nie je to dvojcestné? No je.
No, teraz sme v ktorom svete? Stále v nesprávnom. Tento je správny. Že tu... jazierko. Time's not waiting. Teraz. Pasvietime lucernu. A ideme ku gnómovi. Lebo tu sa totiž dá vyspať. No a spánok je presne to, čo teraz potrebujeme. Okrem toho spánku samozrejme potrebujeme nejakým spôsobom vyriešiť, že čo urobíme s tým kvetom. Ako sa ho vlastne zbaviť, pretože sa ukázalo, že je bežnými prostriedkami nezničiteľný. No a nesmieme zabudnúť, že ešte tu máme nejaké objavené dvere v tom, nie v tejto rovine prvého sveta, ale v tej druhej, z ktorej sme išli potom do tretej k tomu kvetu. Takže aj to by sme skúsili vyriešiť. Môžeme, ako to pri takých náhodne objavených dverách býva, očakávať, že tam bude nejaký problém, alebo teda poriadna bitka, a takisto myslím, že sa dá očakávať, že aj keď budeme likvidovať ten kvet, tak tam príde k nejakým problémom. Takže na tomto mieste sa rozlúčime a budeme pokračovať prípravami na spánok, spánkom a pravdepodobne tuhými bitkami niekedy na budúce.